Aj v posledný marcový deň sú už pripravené správy. Vitajte. Srbsko má dnes najviac rozostavaných projektov v Európe. Povedal to prezident Aleksandar Vučić pri odštartovaní prác na výstavbe cesty medzi Novým Belehradom a Surčínom, ktorá tieto mestá spojí s diaľnicou Miloša Veľkého. Za prítomnosti viacerých predstaviteľov vlády, podnikov cesty Srbska, koridory Srbska a čínskej veľvyslankyne Chen Bo poprosil prezident vykonávateľov prác z Číny o urýchlenie výstavby tohto úseku. Vyčlenených 70,5 milióna eur bude investovaných aj na chodníky pre cyklistov a chodcov, ktoré povedú okolo hlavnej cesty. Prezident zároveň avízoval výstavbu Národného štadiónu v Surčíne, ktorý bude jedným z najmodernejších štadiónov v Európe. Minister zahraničia Nikola Selakovič je na dvojdňovej návšteve Talianska. Absolvuje početné stretnutia s predstaviteľmi tamojšej vlády, senátu, domu poslancov a parlamentnej skupiny priateľstva Srbsko-Taliansko. Pobyt v Ríme využije aj na stretnutie s veľvyslancami piatich krajín, a to je Uganda, Nový Zéland, Eritrea, Gvinea a Mali. Na Slovensku v týchto dňoch končí sčítanie obyvateľstva a Srbsko ešte len čaká sčítanie obyvateľstva v najbližšom období. Minister poľnohospodárstva Branislav Nedimovič spresnil, že naša krajina je na sčítanie pripravená a na tieto účely vláda vyčlenila zo 40 miliónov eur. Celý proces bude prísne kontrolovaný a do procesu implementácie budú zapojení aj predstavitelia národnostných menšín. Včera o 17. hodine v miestnostiach Národnostnej rady v Novom Sade sa uskutočnilo stretnutie učiteľov slovenského jazyka s prvkami národnej kultúry, pri príležitosti ktorej každému prítomnému učiteľovi pre potreby online výučby udelili tablet. Po udelení tabletov nasledovala tlačová konferencia, na ktorej kompetentní hovorili o spolupráci s Úradom pre Slovákov žijúcich v zahraničí a predovšetkým pozornosť venovali výzve na zápis detí do slovenských tried a problému pri vydávaní dokumentov pre krajanské preukazy. Práve dnes som zbadal, volal som na veľvyslanectvo a hovorili mi, že dostali od ministerstva nášho dostali dopis, v ktorom im oni hovoria, že sa ten doklad nemôže u nás dostať. Takže veríme, že oni hneď písali, pravdepodobne aj sú v styku s úradom. Pravdepodobne sa tento problém vyrieši na ten spôsob, že úrad ten doklad viac nebude pýtať. Pred nami je dlho, hádam, vysnívané postavovanie slovenského centra, ktoré bude slúžiť všetkým Slovákom, ktorí žijú tu v Srbsku. Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí sľúbil, že poskytne prostriedky pre postavenie tohoto kapitálneho projektu, vlastne strediska Slovákov, ktoré plánujeme postaviť tu v Novom Sade, v ulici Karadžordevej, na cirkevnom pozemku, a aby občania vedeli, tam, kde sa nachádza dnešný šafárik. Ako ďalšia možnosť spolupráce so Slovenskou republikou, ako s ministerstvom školstva, tak aj s úradom pre Slovákov žijúcich v zahraničí, je samozrejme nám pomocná ruka a podpora pri organizácii diaľkového vyučovania alebo dištančného vyučovania. Vieme, že školy znovu pracujú dištančne, stredné školy v úplnosti, základné školy druhý stupeň, na prvom stupni vyučovanie beží, ale sú hodiny tiež skrátené. Národnostná rada na svojom portáli pokračuje aj ďalej so zverejňovaním ukážkových hodín. Je ich na portáli už ponad 1000. 23. marca je tomu rok, od ako sa nahrávajú tieto dištančné hodiny, teda uzavreli sme jeden celok, čo neznamená, že viacej sa nenahráva. Nahráva sa aj ďalej a učitelia slobodne môžu na portál zakvačiť tie nahrané hodiny alebo materiály, ktoré majú. Musím spomenúť, že do tejto dištančnej výučby sa nám zapojilo 10 základných škôl a 3 stredné školy. Predseda Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí Milan Ján Pilip navštívi Srbsko 12. apríla.
Na zajtra je zvolané zasadnutie zhromaždenia obce Stará Pazova, kde budú na programe okrem iného správy o práci Národnej knižnice Dositej Obradovič, strediska kultúry Stará Pazova a miestneho spoločenstva Belegiš. Poslanci sa budú venovať aj správe o stave bezpečnosti na cestách v našej obci a uvádza sa, že v roku 2020 sa stalo u nás 140 dopravných nehôd, pričom zomreli 3 osoby a to je výrazne menej ako v roku 2019, kedy zomrelo pri nehodách 7 ľudí. Tiež je známy údaj, že kamery nainštalované na hlavnej križovatke v centre Starej Pazovy za 2 mesiace zaregistrovali 600 priestupkov. Na programe bude zajtra aj prijatie plánu detailnej regulácie multifunkčnej pracovnej zóny Sever v Starej Pazove, vymenovanie členov školského výboru v základnej škole Milan Hadžič vo Vojke a podobne. Posledným bodom budú otázky a diskusia. Za posledných 24 hodín na území obce Stará Pazova bolo zaregistrovaných 58 novonakazených koronavírusom. Momentálne je v našej obci aktívnych 753 pacientov s touto diagnózou. Počet pacientov, ktorí prídu na prehliadku, je počas posledných 2 týždňov okolo 200 denne. Rentgen pľúc sa robí v hlavnej budove, vchod je z parku a je riadne označený smerovými šípkami kvôli ľahšej orientácii. Očkovanie sa odvíja bez problémov podľa zoznamu zaregistrovaných na stránke EU. Úprava. Dnes bol v celej Starej Pazove znížený tlak vody vo vodovodných potrubiach. Dôvodom je veľká havária, praskla hlavná prívodová rúra a chybu išli pracovníci verejného komunálneho podniku Vodovod a kanalizácia okamžite riešiť. Stabilizácia sa môže očakávať do konca dňa. Zajtra je tzv. Zelený štvrtok a ako budú počas veľkonočných sviatkov prebiehať služby Božie v evanjelickom chráme v Starej Pazove, to nám podrobne priblíži pán farár Igor Feldy. Budeme sa snažiť, aby sme ochránili našich cirkevníkov, všetkých, ktorí prídu do kostola, a to na taký spôsob, že záväzné rúška a vzdialenosť 1,5 m, 2 m, jeden od druhých. Máme veľký kostol, takže môžeme si to dovoliť. No, začneme od toho štvrtka, je to tzv. Zelený štvrtok, spomienka na ustanovenie Večere Pánovej. Služby Božie budú o 18.00, teda o 6.00 hodine večer. Na Veľký piatok treba si priniesť pašie, čítanie o utrpení Pána Ježiša Krista spolu s pesničkami. Služby Božie budú o 9.00 hodine, teda Veľký piatok o 9.00 hodine. Biela sobota, služby Božie o 6.00 večer, teda 18.00 hodine. A prvá slávnosť veľkonočná, chceli by sme mať aj program slávnostnejšie, to budú slávnostné služby Božie v nedeľu o 10.00 hodine a druhá slávnosť veľkonočná pondelok o 10.00 hodine taktiež. Vo štvrtok polooblačno, do obeda viac slnka, po obede prevaha oblakov. Bude sucho, teplo, hodnoty na teplomery od 8 po maximálnych 20 stupňov a slabúčky vietor do obeda z juhozápadu, po obede z juhovýchodu. Pri pohľade do meninového kalendára dnes oslavuje Gabriela, zajtra Hugo. Blahoželáme a všetkým vám príjemný zvyšok dňa.